Čo máš dnes na sebe? Ja mám dnes na sebe Vierku Futákovú z Bystrice. Aký je tvoj obľúbený parfum? Ja mám takú zmesku parfémov, aj teraz mám na sebe asi 4, ale mám rada už aj otrepaný Baccarat Rouge, ale miešam si ho s takým arabským, menej známym parfémom, aby to nebolo také gičové. Kto je tvoj celebrity crush? Celebrity crush možno Robbie Williams. Máš nejaký obľúbený beauty trick? Áno, keď sa mi dá, keď mám ten priestor, že keď niekde idem ráno si dať masku, ejpače, gelové a spraviť takú tú rutinu pleti s chladivým efektom, že vyťahnem veci z chladničky, dám to na tvár a môžem to nechať pôsobiť, je ten čas na to, tak určite toto. Rúž alebo lesk na pery? Lesk na pery. Korektor alebo make-up? Korektor. Výrazné pery alebo oči? Oči. Húbka na make-up alebo štetec? Húbka. Matný look alebo glowy look? Glowy. Krátke nechty alebo dlhé? Také stredné. Svieži alebo sladký parfém? Svieži. Vysoké podpätky alebo tenisky? Tenisky. Minimalizmus alebo extravagancia? Minimalizmus.